Autizmus je handicap, ktorý väčšina bežných ľudí veľmi neregistruje. Uzavretosť do vlastného sveta častokrát spôsobuje nepochopenie zo strany postihnutých. Našťastie sa naša spoločnosť snaží takýchto ľudí integrovať. Dôkazom bolo stretnutie autistických detí v Dolnom Kubíne. Aquarelax Dolný Kubín privítal uplynulú sobotu deti z celého Slovenska so syndromom autizmu. Rodiny týchto detí si tak mohli vzájomne vymeniť skúsenosti. V priestoroch akvaparku bola zároveň otvorená výstava diel pri príležitosti Svetového dňa informovanosti o autizme. Koľko takýchto podujatí Aquarelax Dolný Kubín vlastne pripravuje v rámci roka? Tak zatiaľ toto je prvé takéto väčšie podujatie, ale priebežne spolupracujeme s rôznymi nadáciami a fondami, podobnými ako je tento fond. A plánujeme počas leta už prvé ďalšie takéto akcie, ale teraz v súčasnej dobe ten počet neviem odhadnúť. Tento akvapark slúži na to, aby pomáhal v širokej škále ľudí z rôznych vrstiev a aj rôznych životných osudov, ktoré ich postretli. A toto je jeden dôkazov, že sme pristúpili k tej spolupráci s týmto fondom investičným, ktorý práve sa venuje tomuto autizmu a chceme aj my napomôcť výskumu tej hydroterapie, ktorá má pomáhať tým autistom, aby ten život prežívali troška plnohodnotnejšie. Akciu zastrešil fond F84 na pomoc autizmu. Poriadatelia očakávali približne 200 ľudí, z toho malo byť 30 autistických detí. Rodiny mohli využívať dostupnú hydroterapiu priestorov akvaparku, aj keď je pravdou, že niektoré deti sa vody boja. Kedy ste prišli na to, že chcete spolupracovať v tomto rozsahu v súvislosti s Aquarelaxom Dolný Kubín? Tým, že ja som teda pôvodne z Dolného Kubína, tak v rámci vianočného pobytu tu som sa dal do kontaktu práve s vedením Aquarelaxu a napadla ma taká myšlienka, takže som ich s tým oslovil, či by bolo možno vlastne umiestniť nejakú tú výstavu pri príležitosti 2. apríla, ktorý je stanovený Medzinárodnou zdravotníckou organizáciou ako Svetový deň informovanosti a autizme. Samozrejme, Aquarelax nám s týmto vyšiel v ústrety, projektu uvítal a navyše sme sa ešte dohodli, že skúsime spraviť také niečo ako pobyt len pre nejakom vyhradenom čase len pre rodiny práve s autistickým členom. Koľko registrovaných autistov máte vo svojom fonde? My ako fond nemáme nejakú registráciu, dokonca na Slovensku neexistuje nejaká oficiálna databáza, lebo ešte v 90. rokoch takáto diagnóza sa na Slovensku ani stanoviť nemohla, keďže to nebolo v legislatíve. Na Slovensku sú štatistiky, sa odhaduje, že je okolo 20 000 autistov, s tým, že práve to je alarmujúce a preto bol aj prijatý ten deň informovania o autizme, že práve počet novonarodených detí s touto diagnózou stále stúpa. Príčina diagnózy je doteraz neznáma, nikto na to neprišiel, čo je za tým, prečo sa to stáva. Akurát sa to stáva, že z roka na rok počet takýchto detí stúpa. Mesto Dolný Kubín prostredníctvom svojho zariadenia solidárne pristúpilo k celej akcii. Snáď bude takýchto okamihov v našej spoločnosti pribúdať čo najviac. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.